Ahoj, som Maroš Oravec, autor a lektor gitarových kurzov v škole hudby online. V nasledujúcich minútach ťa pozývam pozrieť a vypočuť si informácie o našom letnom seminári hry na gitaru. Tak poďme na to. Letný seminár hry na gitaru školy hudby online sa uskutoční 1. a 2. júlový víkend. 4. a 6. júla to bude seminár pre mierne pokročilejších gitaristov. Level 2 sú mierne pokročilí gitaristi, ktorí vedia zahrať 1, 2, 3 pesničky od začiatku do konca a majú rozrobených viacero pesničiek. Levelom 2 sa bude prelínať nácvik 2 pesničiek. Začneme hrou prstami a nácvikom piesne Lásko voníš deštem. Povenujeme sa usmerneniu ohľadom ladenia gitary. Kto má nejaké rezervy tu, ešte nevie si riadne naladiť gitaru. Ukážeme si spôsoby, nájdeme každému ten jeden spôsob, vďaka ktorým si potom dokáže gitaru ladiť sám. Urobíme si poriadok, čo sa týka hry prstami, lebo každý sa učil sám a teraz spravíme s tým poriadok. Takisto, čo sa týka hry trsátkom a naučíme sa hrať zápestím pravej ruky. V rýchlo kurze sme sa učili hrať predlaktím a teraz sa naučíme hrať zápestím pravej ruky, čo nám dá veľa nových možností. Naučíme sa 5 najpoužívanejších a najlepších, najuniverzálnejších takých dobrých rytmov a budeme mať niekoľko rytmických tréningov. Kurs levelu 2 bude zakončený tým, že budeš ovládať pieseň Lásko voníš deštem a pieseň 1000 mil. Systém vyučovania bude rovnaký ako v prvom leveli. Čiže 2 hodiny budú spoločné a potom bude nasledovať 1 hodina osobného tréningu samostatne na izbe. Aj tu sa súbežne budeme venovať viacerým témam, z ktorých na konci poskladáme mozaiku. Čiže na konci budeš vedieť gitaru ladiť riadne, hrať prstami, hrať trsátkom, hrať zápestím pravej ruky, budeš ovládať 5 veľmi dôležitých rytmov, budeš mať za sebou niekoľko rytmických tréningov a budeš vedieť piesne Lásko voníš deštem a 1000 mil. Rovnako ako v prvom leveli, aj účastníci druhého levelu dostanú po kurze prístup k videotréningom s kompletným nácvikom oboch pesničiek. Príchod je umožnený v piatok od 17. hodiny. Príchod, zápis, ubytovanie. O 19. bude kontrola nástroja a naladenie gitary. Pozriem každého nástroj a kto nebude vedieť, tomu naladím gitaru. O 20. si dáme prvé cvičenia na posilňovanie prstov a od 21. do 22.30 bude taký spoločenský večer. Pri každom sa zastavím, porozprávame sa o tom, čo na gitare chce, čo na gitare vie a poradím. V sobotu začíname o 9. ráno. Tí, ktorí nemohli prísť v piatok, je možné, aby ešte došli v sobotu ráno do 8.30. Od 9. do 12.30 bude prvé vyučovanie. Od 12.30 do 13.30 prestávka na obed. Od 13.30 do 16.30 bude poobedňajšie vyučovanie. Od 16.30 do 17.00 si dáme prestávku na olovrant, na kávu. A od 17.00 do 19.30 bude opäť vyučovanie. Potom si dáme hodinovú prestávku a od 20.30 do 22.30 opäť bude spoločný večer, respektíve taký večer, keď sa pri každom zastavím a porozprávam a vysvetlím osobne každému to, čo potrebuje. V nedeľu začíname opäť o 9:00 a vyučovanie bude doobedňajšie opäť do 12:30. Od 12:30 do 13:30 prestávka na obed a potom ešte budeme mať 2,5 hodiny od 13:30 do 16:00 vyučovanie. Predpokladaný záver a rozchod bude medzi 16. a 17. hodinou. No a sme prakticky v závere, pozrime sa na to, kde budeme ubytovaní. Ubytovanie je zabezpečené v chate Zádiel. Tá sa nachádza priamo pri vstupe do Zádielskej doliny. Pokiaľ chcete vedieť viac, pozrite si www.zadiel.sk. S majiteľmi chaty som už spolupracoval a môžem povedať, že všetko je zabezpečené k tomu, aby bol každý spokojný. Izby sú 2- a 3-postelové, spoločná kuchynka, je tam sprcha,
vecko. Na nádvorí sa nachádza bufet, kde sa podáva teplé jedlo. Všetko, čo budeme potrebovať. No a dostali sme sa k cene. Cena, čo sa týka ubytovania, je 10 eur za noc. Dovolím si povedať, že kvalita je taká, že kľudne by mohla byť cena aj 15 eur. Takže ubytovanie je veľmi dobré, cena 10 eur za noc. Čo sa týka seminára, pre účastníkov seminára piatok je zdarma, sobota plus nedeľa 45 eur. Rozpočítal by som to tak, že sobota 25 eur a nedeľa 20 eur. To hovorím kvôli tým, ak by sa tam zmestil niekto, kto ozaj veľmi chce a nemôže prísť na obidva dni, ale celý seminár je rozplánovaný tak, že sa budeme učiť súbežne viacej vecí, no a výsledok bude vlastne až na záver. Čiže kto by bol len v sobotu, nedostane sa k výsledku. Takisto, kto by prišiel len v nedeľu, tak mu bude chýbať to, čo bolo preberané v sobotu. Tak to je všetko. Myslím si, že túto možnosť by si nemal nechať ujsť nikto, kto sa chce na gitare naučiť hrať alebo v hre zdokonaliť. Pokiaľ si praješ zúčastniť sa letného seminára hry na gitaru, prihlás sa vyplnením formulára. Teším sa na teba.